priatelia. Nakoľko sa nachádzam vo veľmi zaujímavej kolóne, ktoré sú v Bratislave v takomto čase bežné, rád by som sa vyjadril k našej konkurencii, ktorá je kvantitatívne veľmi rozsiahla, nakoľko na Slovensku je približne 200 realitných portálov rôzneho druhu, štýlu, zamerania, viac menej sú všetky na jedno kopyto. Čo je ale zaujímavé je, že Reality Book sme spustili 26.6.2013, čiže minulý rok. Tento rok budeme rok spustení a napriek tomu, alebo vďaka tomu, už od nás prebrala istú filozofiu a istý smer aj naša konkurencia, čo sme radi. To len naznačuje alebo ukazuje to, že smer, ktorým sa uberáme, je pre vás, pre používateľov dôležitý a správny. Čiže keď sme sa rozhodli v roku 2012, že pripravíme prvý kvalitný a profesionálny realitný portál, presne na toto sme mysleli, aby sme boli tí, ktorí tú latku dvihnú, najmä tým, že ukážeme, akým štýlom a smerom sa majú realitné portály na Slovensku vyvíjať, alebo kam majú smerovať. O tom, že máme kopu rôznych zaujímavých funkcií, služieb, ktoré poskytujeme tak ako realitným kanceláriám, tak aj vám, bežným návštevníkom, ktorí navštívia portál Reality Book. O tom nie je pochyb. Samozrejme. Väčšinu z tých funkcií a služieb som vymyslel sám a veľmi ma teší, keď vidím, že vás to baví, že tie funkcie používate, že tie služby využívate a že sú vám prospešné. To samozrejme v menšom meradle nemôžeme sa merať alebo porovnávať, čo sa návštevnosti týka s tými najväčšími portálmi. To je zatiaľ pochopiteľné, ale smerujeme tam, respektíve smerujeme aj k pokoreniu týchto hraníc. Momentálne sme približne na 1000 návštevách denne, čo je veľmi zaujímavé číslo na to, že sme na trhu približne 8 mesiacov. Máme zelenú, čiže budeme pokračovať. Tu už nám kolóny končia. Scenéria za mnou neviem, či je vidieť, ale nachádzam sa práve pri slnavte. Čiže energie máme dostatok. Tu práve je taká časť Bratislavy, kde dámy istého zamerania ponúkajú svoje služby. Pokiaľ budú existovať muži, ktorí